Moje meno je Veronika Valábková, práve som doštudovala logopédiu na Univerzite Komenského. Prihlásila som sa na tento kurz, pretože som očakávala, že sa naučím niečo z praxe od skúseného človeka, ktorý to robí 30 rokov. Teraz aktuálne si dorábam aj hypoterapeutický kurz cez Slovenskú asociáciu hypoterapeutov. A teda chcela by som povedať, že tento kurz bol pre mňa dosť obohacujúci tým, že som mohla vidieť, ako presne sa pracuje s deťmi a aj, že im to naozaj prospieva. A konkrétne, povedzme, že metódy alebo polohy, ktoré pomáhajú, ktoré ma teda prekvapilo, že naozaj sa to dá využiť aj pri reči a celkom spevnení celého tela. A bola to dobrá skúsenosť a bolo by super, kebyže sa našli viacerí nadšení logopédi, ktorí by chceli absolvovať takýto podobný kurz, ktorý by pomohol trošku tak nazrieť do toho, že ako to teda prebieha, nielen možno z tej stránky špeciálneho pedagóga, čo teda u nás prebiehajú takéto veci, ale aj z tej teda rečovej stránky a že sú to aj teda veci evidence-based a že to fakt funguje.